Beh je jeden z najpopulárnejších športov na svete. V tejto reportáži si prezradíme základné rady pre začiatočníkov. Zhrnul by som to do takého petora začínajúceho bežca, to znamená, že bod číslo 1 by som zhrnul veľmi dôležitý bod, ktorý je v tejto dobe dosť podceňovaný, a to je zameriať sa v tréningu na srdcovú frekvenciu, nie na tempo. To znamená, ak s behom úplne začínate od úplných základov, zoberte si športester, ideálne hrudný pás a behajte s ním. Absolvujte spiroergometrické vyšetrenie, ktoré vám jednoznačne zadefinuje zóny srdcovej frekvencie, v ktorých máte trénovať. Budete vedieť, v ktorých zónach regenerujete, v ktorých zónach práve to telo preťažujete. Bod číslo 2 je pravidelnosť. Ak sa rozhodnete s behom začať, nebehajte každý deň. Telo musíte pripraviť systematicky, postupne zvyšovať záťaž a intenzitu tréningov. Není dôležité teraz nejaké časy na nejakých aplikáciách, ale najdôležitejšie je zdravie. A to zdravie práve prehlbíte tým, že budete sa zameriavať na tú srdcovú frekvenciu v tom tréningu a nie na to samotné tempo a systematicky zvyšovať tú samotnú dĺžku toho zaťaženia. Veľmi dôležitá je rozcvička pred samotným behom. Poznáme viaceré techniky stretchingu. Poznáme dynamický a statický. Dynamický stretching používame teda na začiatku pred behom. Je to dobré kvôli tomu, aby sa naše telo rozohrialo, teda dáme si nejakú abecedu, nejaké kmitavé pohyby, ktorých vydržíme 3-4 sekundy. V statickom stretchingu, čo je po výkone, je určený na to, že v tej pozícii vydržíme viac ako 10 sekúnd. Je dobrý na to, aby sme uvoľnili tie svalové partie, uvoľnili to svalstvo. Posledným dôležitým činiteľom v behu je terén. Aký povrch by si mal zvoliť začínajúci bežec? Osobne odporúčam rovinu, a teda nemoc kopcovitý terén a ani nemoc členitý terén v rámci nejakého vlnitého sklonu a podobných vecí, pretože tá srdcová frekvencia reaguje naozaj veľmi intenzívne na každú zmenu terénu. To znamená, čím je terén mekší, práve naopak v tele sa zapája viac svalových partí v rámci stabilizačných svalov a podobne, tým pádom to telo, respektíve organizmus, je nútený ísť do vyšších obratok, a teda do srdcovej frekvencie. Osobne odporúčam naozaj rovinku na začiatok. Ak sa budete riadiť základnými bodmi, o ktorých sme si v reportáži povedali, mali by ste dosiahnuť stanovený cieľ. V budúcotýždňovej reportáži si predstavíme základné bežecké techniky aj pre pokročilých bežcov. Ladislav Žigo, Mestská televízia Trnava.